Takže Rúža skončila, Petrana vyhrala, Petrana sa s Tomášom rozišla. Vy ste vytvorili nový pár. Nerobí to z teba tak kvázi takú neoficiálnu výherkyňu? Som mala aj zdravotné problémy. Ja som mala cysty na kolene, čiže aj to telo si robilo, čo chcelo. Takže. Ak si tak vieme predstaviť, že koľko to asi si do seba musela investovať? Zákroky neboli, že v rade, že za jeden rok som si dala všetko spraviť. Ono to bolo fakt. Mám dvakrát robené prsia. To neviem, jedno druhé. Hej, skôr práve potom ľavé mi spravili. Jak vyčísliť, že ako sa hýbeme čisto desiatky tisíc eur? Ja som v tom období nevedela predstúpiť pred kameru triezva. Vítam vás všetkých pri ďalšom dieli môjho podcastu Why Not. Dneska tu máme špeciálneho hostia, ktorým je Marcela Dolniaková, ktorú môžete poznať z Rúže pre nevestu. Celý nezostrihaný diel nájdete na Hero, kde budú strašné bomby, šupy, ktoré sa sem nezmestili. Áno. No, do tejto krátkej YouTube verzii. No dobre, ale teda už poďme teda na tie seriózne otázky. V podstate, ako si spomínala, venovala sa tomu basketbalu a bola si aj vraj na nejakých majstrovstvách, my spomínali naši spoloční známi. A prečo si teda ukončila túto úspešnú kariéru, lebo ja tu mám takto, že... A v dresiku, áno. Áno, normálne tu bol, že článok, že mladý basketbalový talent z Bystrického gymnázia Marcela mierí do extraligy. 18 rokov. Áno, v 18 som sa dostala do extraligy. Hrala som za Banskú Bystricu. V podstate tréner, čo ma trénoval v extralige, tak ma trénoval aj na strednej škole, lebo som chodila na športové gymnázium, takže mali sme tam aj tréningy popri vyučovaní. No a ako som sa tam ocitla, tak reku, dobre, chcem ma vyskúšať, lebo od malička som počúvala, že nejaký talent tam je, ale však samozrejme talent nie je všetko, človek musí na seba aj makať, aby sa niekde dostal, no a toto bolo pre mňa také niečo... Neviem, či aj peniaz netreba mať na Slovensku, keď chceš byť úspešný v športe. To je taký, vraví sa to, neviem, či je to pravda. Vraví sa to, môže byť, ja konkrétne som sa nestretla s niečím takým, že by som bola svedok toho, že niekto niekoho niekde pretláčal, čo sa týka športovej kariéry. No ale je to možné, no ale ja som mala možno šťastie v tomto prípade. Takže som sa dostala do tej extraligy. Samozrejme, tam som sa aj nemohla porovnávať mladá žaba so skúsenými extraligovými hráčkami. Samozrejme, aj tie minúty na tom zápase neboli také, aké by dobrý hráč, extraligový hráč mal mať, ale bola to super skúsenosť, no postupne som sa niekde dopracovávala a nakoniec som vlastne bola za juniorky na majstrovstvách Slovenska, kde si ma všimol reprezentačný tréner. Robili vlastne nábor na reprezentáciu Slovenska na majstrovstvá Európy. No a bola som dodatočne donominovaná do reprezentácie. Z čoho som bola tiež prekvapená samozrejme, lebo tak tiež tam boli skúsené už niekoľko rokov po sebe hráčky, tie isté reprezentantky. No a som sa tam dáko ocitla. No ale prečo to skončilo, keď si mal takto dobre rozbehnutú kariéru? Vieš čo, tam bolo viacero faktorov. Jednak už som bola vo veku, kedy som si chcela zarábať peniaze, že už som nemohla visieť na rodičoch. Ale tak to si zadarmo nehrala ten basketbal? Zadarmo nie, ale zase nebola to suma, ktorá by ma uživila, za ktorú by som si vedela niečo poplatiť tým, že ja som zozvolená a dochádzala som ešte do tej Bystrice. Ťažký život je to. No, ťažký život zvolený, však poznáš. Tak aj samozrejme náklady na tú cestu boli nejaké, takže vôbec tie peniažky mi nestačili, no a musela som pracovať popri. Takže sa mi to tam tak bylo kadiako, no a nakoniec som si vybrala cestu fakt, že zárobku a niekde postarať sa o seba v tom živote, lebo ja som, keď som hrala basketbal, ešte taká vsúka, tak som študovala na vysokej škole. Tu v Bystrici, na ktorú som sa vykašľala. Na UMBčke asi. Na UMBčke som bola. Nejaké, že? No, psychológia, trénerstvo. Tu to som ukončila, lebo však veľká basketbalistka nie. Idem si kariéru budovať, však na čom je vysoká škola. No a nakoniec sa mi to vypomstilo takto, takže ocino ma prestal sponzorovať nejakým spôsobom, lebo však už nie som študent a už to išlo. Jasné. Chcela by sa k tomu vrátiť ešte niekedy, lebo teda vravila si, že problém boli povedzme, že financie, že si potrebovala žiť plnohodnotne a teraz už dovolím si povedať, že asi nie si na tom úplne zle. Ako nemám sa zle, ale čo sa týka basketbalu, hrala som ho roky od malička, vlastne fakt 3/4 života môjho otvorí basketbal a veľakrát mám takú nostalgiu, že mi to chýba, aj keď vidím moje bývalé spoluhráčky, že ešte stále aktívne hrávajú ten basketbal, tak iba taká slzička na krajičku, že no dobre moja, ty si doma práve a okolo športu si posledného pol roka ani nešla. Ale vieš, možno nemusíš hrať, možno keby ešte trénuješ, alebo niečo. Mňa nebavili tréningy.
Toto je ten paradox, že mňa bavili zápasy. Samozrejme na tých tréningoch som si odmakala, ale veľakrát na ten tréning som išla s nechuťou, že sa mi nechce, takže sa mi to tak bylo. Ale samozrejme to nebolo iba čisto o tých financiách, aby to ľudia nepochopili zle. Ja som mala aj zdravotné problémy, ja som mala cysty na kolene, čiže aj to telo si robilo, čo chcelo, takže tak, ruka v ruke. Jedno s druhým, rozumiem. Prečo bývaš v tom Zvolení? Či si nerozmýšľala na to, že si sa presťahovala? Akože... Aj z hľadiska nejakých tých možností, hej? Čo sa týka Zvolená, ako hovoríš, tam sú síce možnosti, ale nedá sa to porovnať napríklad s tými veľkými mestami, hej, s Bratislavou hlavné mesto. Ale dáko som sa stade nevedela pohnúť. Mám tam rodinu, kúpila som si tam vlastný byt, bývanie, akože to není nejaké že záväzok. Tak v kasíne sa ti asi dobre darilo, keď si takto, že... Tak hypotéka, čo ti poviem. Hypotéka, no mala som dobrú zmluvu, to je pravda. No a to by ma strašne zaujímalo. Teraz preskočím, ale v súvislosti s tým, že keď si bola v Rúži, tak z čoho si platila hypotéku, keď si nechodila do práce? Veľmi rada by som ti odpovedala na všetko, ale som zazmluvnená s Markízou, takže sú veci, čo... Nepýtam sa, čo nejdem hovoriť, áno. Dobre, takže si rozmýšľala tým presťahovaním, ale teda ten Zvolen, predsa ťa tam nejako drží. Predsa, akože, vieš, najmenej je sadnúť do auta a ísť do Bratislavy hodinka pol, keď fakt čo tam potrebujem vybaviť, ale... Zvolen je Zvolen. Mám tam svojich blízkych a pre mňa rodina a priatelia sú máš tam svojich ľudí, ako sa hovorí, mám tam svojich ľudí. Ty si tú tému troška na začiatku načala ohľadom tých plastických operácií. Ako sa na to pozeráš? Rada o tom rozprávaš, že si už nejaké absolvovala, alebo sa to možno troška za niektoré veci, že hanbíš, že nerada o tom hovoríš? Ja som aj v Rúži na rovinu povedala, že mám na sebe porobené veci. Ja to neberiem ako nejakú tragédiu, sme v 21. storočí a ja si myslím, že každá žena by sa mala dobre cítiť vo vlastnom tele a veľa žien má komplexy. Aj keď si to neprizná, radšej bude ponižovať nás, čo sme sa rozhodli preto niečo spraviť a ako si povedať, že no dobre, hej, mala som malé prsia, chcela som väčšie, tak som si ich dala spraviť. Či radšej budú odsudzovať, to sme my Slováci. Takže ja sa za to priznám, mám porobené veci, mám ich porobené skrz moje komplexy. Cítim sa v dnešnej dobe dobre, som spokojná vo svojom tele, takže to je najviac, pretože za mňa, čo vyžaruješ, tak ťa aj vníma okolie. Takže. Jasné. Ale muselo to byť asi aj finančne náročné. Furt si peniazmi otravujem. No môže. že ak si tak vieme predstaviť, že koľko to asi si do seba musela investovať. Lebo ono presne, ty povieš, že tie ženy ti akože to závidia, alebo odsudzujú ťa. Závidia, odsudzujú. Odsudzujú, ale že možno nie každý na to má, vieš, alebo tak, že... Akože, pozri, tie zákroky neboli, že v rade, že za jeden rok som si dala všetko spraviť, ono to bolo fakt, ja mám 26 rokov, začala som plus minus v 20 som si dala prvé prsia robiť, lebo som mala... Prvé? Okay. Mám dvakrát robené prsia. To neviem, jedno druhé. Hej, skôr práve potom ľavé mi spravili. Takže to som si fakt dávala robiť skrz to, že som predsa športovala, ako sme sa bavili, mala som takú tú postavu trošku šlachovitú, takú chlapčenskú, no a prsia žiadne. A mne to dosť aj v tom milostnom živote vadilo, že nevrajím teraz, že malé prsia sú zlé. Nie, záleží od toho, ako to žena vie predať. Ale ja osobne som bola tak nastavená, že mi to vadí, nepáčia sa mi žiadne prsia, tak si dám spraviť. Takže. Jasné. Ale teda, keď sa vrátime k tomu začiatku tej otázky, že vieš to nejak vyčísliť, že ako sa hýbeme čisto desiatky tisíc eur? To desiatky nie. Do 10 000 určite. Do 10 000. Aj to som asi prehnala. Možno. Neviem. Ja. Spíšem ti to. Dobre, faktúry porazím. Nesporátam. Dobre. Potom sa teda prihlásila do Rúže, vybrali ťa, boli tam tie castingy, jedno s druhým, niečo plus minus. No a čo bola tá tvoja hlavná motivácia, že nájsť tam naozaj tú lásku, alebo aj tie financie, alebo možno nejaká sláva? Vieš čo, tým, že ja som sa tam neprihlásila, mňa oslovila Markíza, tak ja som akurát, keď som to zvažovala, bola v období, kedy som ešte robila v tom kasíne, kedy som žila stereotyp a fakt som nevedela v daný moment si predstaviť, že sa niekde v živote posúvam, že ako by som sa chcela posunúť. Tak mi to prišlo ako fajn príležitosť, možno, že by sa mi otvorili nejaké nové dvere a že už tá láska je iba fakt čerešnička na torte, keďže v tom období som nikoho nemala. Takže si tam nešla primárne hľadať lásku, skôr si chcela zmeniť ten stereotyp. V podstate, tam bolo tiež viacej faktorov. Hej. Človek ide s tým do toho, že určite niečo od toho očakáva, ale keď už fakt konkrétne sa nad tým zamýšľaš, tak ani nevieš, čo očakávaš. Proste je to nová skúsenosť, niečo nové. A ľutuješ túto skúsenosť? Vôbec.
Vôbec. Síce mi prišli skrz tie nátlaky médií, nejaké zdravotné problémy do života, ale vôbec to neľutujem. Išla by si znova, keby, že sa môže vrátiť v čase. Išla by som znova. A išla by som, neviem, vymyslím si do druhej série, kebyže. Vlastne bude točí sa druhá séria. Áno, takže ide sa, pripravuje sa. Išla. A pôjdeš? Nepoviem. Nejdem. Bohužiaľ, ma tam už Markíza nechce. Už som bola. Už Marcelu poznajú. Nájdu teraz druhú Marcelu. No. Ale išla by som, za mňa fakt úžasná skúsenosť. Fakt. A čo by si tak, keby to možno nejak tak pomenovala, že čo ti tá show, čo tá skúsenosť ti najviac dala? Čo tak vnímáš, že čerpáš z toho do dneska? No určite ma naučila, že menej niekedy viac. Pretože ja som si celkom uletela po rúži. Nechcem sa nazývať celebritou, nikdy som sa nepovažovala za celebritu. Za mňa sú fakt, už som to nieraz aj verejne povedala, za mňa sú celebrity ľudia, čo v tom showbiznise napríklad niečo dosiahli. Hej, nejakí umelci, čo proste svojim talentom, robotou fakt to niekde dotiahli. Ale predsa zrazu ťa ľudia spoznávajú na ulici, zrazu poznajú tvoje meno, vieš, šepkajú si. Tak človek je taký, že super, že si v povedomí, ale nie je to dobré. Treba ostať nohami na zemi. A myslím si, že to ma to naučilo, že v každej situácii už reagujem tak skromnejšie v živote. Napríklad ja čo mám osobnú skúsenosť aj skrze tých sociálnych sietí, že toto som ja úplne nezažil, tento boom, ale že ako keby človek ani nevie, kedy to príde, že a stane sa to a zrazu ťa tí ľudia spoznávajú a ty na to nie si pripravený a ty nevieš úplne na to všetko reagovať a stane sa, že aj niečo možno zle povieš, ako si ty na všetku spomínala s tými podcastami alebo niečo, lebo nikto ťa to nenaučil, nikto ťa na tú situáciu nepripravil asi v nej. To, že veľakrát tí ľudia sú také kaďaké posmešné komentáre, že čo tá povedala, hej, že čo ako zo súkromia vytiahla, prečo to vytiahla, ale fakt tí ľudia veľakrát si ani len nevedia predstaviť, aké to je byť v našej koži, že teraz od nás sa očakáva možno nejaké súkromie dať von, možno niečo už len preto, že chceš ostať v povedomí možno nejakým spôsobom a veľakrát sa spraví chyba a už potom je. Potom sa ostane aj niekedy dlhšie v povedomí, keď urobíš dobrú chybu. No my sme s Tomášom mali taký jeden rozhovor, neviem, či tu môžem spomínať názvy festivalu a takto v pohode. Tak povedz, boli sme na Grape festivale, vtedy mne pretrvávala panická porucha, panické ataky som mala silné v tom období, no ale boli sme Markízou pozvaní na ten festival, tak sme tam išli, no a ja som v tom období, ja som to aj vravela pre iný podcast, že ja som v tom období nevedela predstúpiť pred kameru triezva. Hej. Že fakt aspoň 1,5 decák nech sa človek uvoľní, pretože ten alkohol v daný moment blokuje tie panické ataky. No a mali sme tam taký rozhovor a mala som tam otázku, že taký lifehack na festival a jediné, čo som mi vypadlo, že alkohol. Hanba, to nemôžem ani vidieť. To som videl. No, super. Čiže boli také prešlapy, ale treba sa aj od toho odraziť a posunúť sa niekde. A teraz si mi dobre nahrala na ďalšiu otázku. Zase teraz skrze toho režiséra a týchto vecí. Boli tam nejaké veci, ktoré vám proste štáb povedal, že skús toto spraviť takto, alebo že nevrajím, že vám úplne vraveli, že teraz takýto je scenár, ale že dávali nejaké impulzy, že otvor túto tému v tom rozhovore. Vieš čo, takéto impulzy možno si aj nejako priamo nevybavujem, aspoň nie na moju osobu, ja som vždycky podľa seba konala aj riešila tam veci, ale tak samozrejme nám naplánovali deň, hej, že tie aktivity, čo sme tam mali, tak sa rozplánovalo, Tomáš povedal vždycky, s ktorou babou chce mať celodenné rande, čiže ono to tak samé dá, ako sa vyvíjalo tam postupne. Akože môže byť, že nejaká poznámka bola, že toto sme nerozoberali, že včera sa to udialo, že by bolo asi fajn, keby to divák videl, že to rozoberáme, ale ináč vôbec nám nezasahovali. A z hľadiska možno teraz aj toho kolektívu, čo ste tam boli, tak poviem teraz takého trošku extrému, že čítam, kto tam bol z teba najviac falošný, alebo možno si mu proste neverila. Nič, čo robil si, že to strašne prehrával tie emócie. No, za ten čas, čo som tam ja bola, do tej 8. epizódy, ja som taký človek, že ja sa snažím každého nejako pochopiť, nájsť v ňom možno to dobré a nájsť si spoločnú tému. Ja nemám zase rada konflikty, mňa to strašne vyčerpáva, ja nemám rada, keď sa s niekým hádam. No ale v druhej epizóde Petránka na mňa vybehla, teda, že ja som falošná. Dobre, ale tak s Petranou sme to tiež vysvetlili hneď na druhý deň, čiže to vôbec nejako som už potom neriešila. Ale teda aktuálne nemáš s nikým konflikt? Nemám s nikým konflikt. Nemám. Ani s Petranou dokonca nemám. Boli sme tam nejako... Časy k tomu sa chceš tiež dostať, že? Môžem sa k tomu tiež dostať. Poviem. No. Nemám. A naopak, že ti niekto najviac prirástol k srdcu? Tak
tam bolo viacero dievčat, s ktorými som dodnes v kontakte. Tam naši, oni na Fukani Gang, samozrejme dievčata, hej, Niky, Bejba. Potom s Priscilkou som dodnes v kontakte. Čiže ja nemám so žiadnou problém vôbec. Spomínala si, že si mala nejakú prácu. Čo si teda robila pred družou? Čím si sa teda živila? To znelo, že krajčírku troška. Veľa. Zmenili sa nejaké tvoje nároky na ideálneho partnera alebo toho, ktorého si chcela mať? Ja som celý život náročná, tak ti poviem. Verím tomu. Oni vám tam ako keby na tom natáčaní dávali alkohol, aby ste boli takí uvoľnenejší, aby ste mali možno také lepšie tie emócie na kameru. Nešla by si ty bojovať? Ja ju mám moc rada na to. Ale tak a niekým iným. To som bola najviac nahnevaná, že proste ľudia nevidia, že ja som denné, nočné, 12, proste fakt 4 až. Čo ti najviac vadilo? Ja som si nevšimla si, že by rozprával. Že Marcelka. A keby niekto sa s tebou mať spoluprácu, koľko by si spýtala? Wow. Aktuálne ty ešte máš nejakú zmluvu s Markízou, že niečo nemôžeš, alebo niečo môžeš, musíš? No, nemusím, nič. Mne už skončilo vlastne, čo sa týka obdobie rúže. Hej, že ak ma aj dade zavolajú do Telerána alebo niečo, napríklad teraz vyjde reportáž pre Reflex som bola natáčať, čiže môžem ísť, hej, ale nemusím. Ale čo sa týka mlčanlivosti, tam to mám na niekoľko rokov, ale nepamätám si presne, že na koľko musím mlčať. Nemôžem vynášať z natáčania veci. A takto keď na Reflex? Teda do Reflexu, tak ty si, o čom je tá reportáž napríklad? Vieš čo, konkrétne teraz sme riešili moje panické ataky, čo som mala. Ale bolo to iba o tebe, alebo bolo všeobecne na tú tému? Všeobecne na tú tému, ale tým, že ja som na tej Markíze nedávno pôsobila nejakým spôsobom, tak som možno tam aj figurovala tak priamo, že že ich mám, hej, že a môj postoj k tomu, môj pohľad na danú tému. A ešte ťa pozývajú na také nejaké akcie, napríklad viem, že si bola na Let's Dance, sa mi zdá? Na to dávno. Áno, a teraz napríklad bol, neviem, že Slávik český. No, myslím si, že tam sú už fakt tie osobnosti pozvané. Že lebo napríklad z Love Islandu tam bolo veľa ľudí, som si všimol. Hej, boli? No tak Love Island je aktuálna téma, však nedávno iba skončil. Čiže už tak troška cítiš, že... Už upadá mi sláva. Už sa Marcela nikoho nezaujíma. Marcela nikoho nezaujíma. Nie, ako je to milé stále, aj dodnes ľudia ťa oslovia na ulici, hej, zlatý. Ale tak to sa dá čakať, však to bolo boom iba a teraz príde ďalšia séria, čiže... Superstar je výborný prípad. Superstar? Príklad. Veď prvú Superstar si ešte možno ľudia ako tak pamätajú a odtedy bolo ďalších koľko, 10. Ja toto vôbec neviem, no. Že už proste, ja už si napríklad neviem ani kto bol v tretej Superstar, vieš. To jasné, ale to tak býva. Ja napríklad už neviem si ani prvý Love Island dať dokopy, že kto tam bol. No, teraz bol tretí. Ani neviem. Asi tretí bol, sa mi zdá. No, vidíš, aký sme. A sledovala si Love Island tento? Vieš čo, ja som tam mala kamaráta, Lacka, Lu. Aha, Lu. No, čiže videla som pár epizód, tam som ešte aj petíciu za ňo dávala, že nech ho vrátia späť, premotivovaná. Lebo on je fakt dobráčisko, on je dobrý chalan. Ja poznám jeho maminu osobne, viacej ju ako jeho, lebo ona s nami bola v Rúži. Ona bola taká naša mamaka mi tam. Takže ju poznám a viem, akú má výchovu, viem, aká je ona úžasná, čiže jedine skrz to, no. Ale ináč nepozerám nejako reality show. Momentálne na to ani nemám nejako, že... Držala si niekomu palce? Aspoň tak, čo si to tak... Vieš čo, už ku koncu mi bola celkom Rachel sympatická. Že fakt sa s Klodom na nič nehrali tam. Že už fakt si išli svoje. Od začiatku si išli svoje. Takže im som držala palce už na konci potom. A Chris Majka? Akože oni sú zlatička, ale ja mám rada takých výrazných ľudí. Vieš, že... A Rachela je. Ona je najviac výrazná z celej show. A čo týka teraz toho Big Brothera, to sleduješ, či to tiež vôbec? Vieš čo, Big Brother sledujem. To som si celkom išla na začiatku. Priznám sa, že posledné časti som už nevidela, ale plánujem si to pozrieť. Ja si extrémne idem Zoe. Ona je tak, aj napriek tomu, čo musela vo svojom živote, neviem, pozeráš to, registruješ, vieš, čo hovorím? Plus minus, no. Hej. Čiže aj napriek tomu, čo všetko musela vo svojom živote zmeniť, s čím nebola spokojná, tak mi extrémne vyrovnaná príde. Fakt si ju idem a aj celkovo je to zaujímavé. Takže Rúža skončila, Petrana vyhrala, Petrana sa s Tomášom rozišla, vy ste vytvorili nový pár. Nerobí to z teba tak kvázi takú neoficiálnu výherkyňu? Výherca iba jeden, vieš. Ja som... Ale tak neviem, cena bola podaná ďalej. Ako sa... Ešte aj bude podľa mňa. Nič zlom to mi.
Akože ja som to tak nebrala. Ja som si už potom vlastne, keď som sa s Tomášom začala kontaktovať, tak som si rozdelila fakt tú show od reality. Hej, že vôbec som to nebrala tak, že teraz ja idem byť ten výherca. Keby som ním mala byť, tak už tam hrám Tomášovi na City v rúži. Hej. A bola nejaká finančná odmena za tú výhru? Nie? Tu nie, toto tak môžem povedať. Tak aspoň to nemusíš krieť, no. Love. Teda pekne to vrať. Hej, no. Nie, počkaj, napijem sa. Čiže toto som si ja oddelila, tú realitu od show. A fakt, Petrana bola z Tomáša hotová. Ja som si s ňou aj písala, dokonca potom ešte, keď som sa ja rozišla s Tomášom. Chcela som jej tiež nejaké veci povedať, lebo my sme nemali spolu problém s Petranou a prišlo mi trošku, že som konala poza jej chrbát v podstate s tým Tomášom. Hej, že však aj vyšlo na povrch. Vtedy asi. No akože neviem, ako to bolo medzi nimi už, keď sme sa my začali kontaktovať. Ja som mala verziu od Tomáša a Petranka isto má tiež svoju verziu, čo som počula v podcastoch a teraz vieš, nájdi tú realitu. Nevrajím, že neverím Tomášovi, neverím Petrane, ale ja som sa nechcela do toho starať. Proste to prišlo. Väčšinou tá pravda niekde v strede, no. Že každý si to tak troška... No, proste to prišlo a myslím si, že nemám problém ani s Petranou dneska. Hej, opakujem sa, písali sme si po tej situácii celej, nejaké veci sme si vysvetlili a s Tomášom už vôbec nie. S Tomášom som sa dokonca nedávno stretla, lebo prišiel na Slovensko teraz v Bangkoku a máme stále dobrý vzťah s Tomom. Videli sme v správach, že sme zase spolu, tie titulky ma neprestanú dojímať normálne. A после toho vášho rozchodu, on prišiel dosť tesne pred Love Islandom, ako mal začať, zároveň aj tá Petrana tam dala nejaké veci na povrch. A veľa ľuďom to mohlo také prísť, že to bolo také vykonštruované ten vzťah iba na tú popularitu, že zvieť sa troška na tom. My sme sa s Tomím potom aj o tom bavili, že vlastne my sme ten rozchod riešili už dlhšie. My sme vlastne už na začiatku vzťahu pochopili, že sú tam, ja som povedala, že ja nikdy nebudem hovoriť konkrétny dôvod nášho rozchodu, pretože je to naše súkromie, ale čo môžem povedať je asi to, že už na začiatku sme boli takí, že či sme spravili dobre. Že mali sme sa radi, úprimne sme sa mali radi, ale ten vzťah bol iný, ako sme si predstavovali. Ale bolo to takého fyzického charakteru, alebo skôr takého nehmotného? Akože... Tak vymyslím si, mal nejaké znamienko, ktoré ti proste to natoľko prekážalo, že Tomáš, toto ja to znamienko nepredýcham, to keď nepôjdeš na operáciu. Hej, no, dve boli. Nie, toto vôbec. Čo sa týka takýchto fyzických vecí, to nie je však chémia, tam bola už očou, hej. Ale, no tak, ty vyzvedaš, ty sa chceš... Ale nie tak iba, aby sme akože, vieš, že môže to byť fakt, že vymyslím si, môže to byť, že problém v komunikácii, že ste sa nevedeli rozprávať o problémoch. Viacero faktorov. To sme sa práve že vedeli, ale náš vzťah pripomínal fakt skôr kamarátstvo ako vzťah. Hej, keď sme si už to fyzično užili, keď to už musím takto povedať, tak zrazu sme pochopili, že vzťah by mal vyzerať inak. Tie vzťahy, čo my si predstavujeme, čo by sme chceli mať s partnermi, tak by mali vyzerať inak. Čiže my sme sa o tom rozchode reálne bavili už dlhšie. Tam zase sme nechceli ani nejako, že skoro stagnovať, pretože zase ďalší ľudia by si pomysleli, že týždeň to vydržalo. Tomášovi zase on by bol za dementa, popri tom ľudia do toho nevidia, hej, že sú možno z oboch strán nejaké problémy. Takže sme to ukončili, no a potom nám až došlo, že sme to ukončili na základe takýchto vecí. Hej. No nie, že na základe, počas toho, hej, že ako Petrana dala tie podcasty, ako Love Island začal. Čiže boli špekulácie, ale konec koncov to, čo bolo medzi nami, je medzi nami a my fakt nemusíme nikomu nič vysvetľovať. Takže. No jasné. Aktuálne sa to nejako zlepšuje? Vieš čo, do niekoľko mesiacov, musím si zaklopať, som už nemala panický atak, ale samozrejme stále príde nejaká tá negatívna myšlienka, že vlastne, že niečo dostanem strach. Hej, niečo mi je nekomfortné, tak... Mal si strach z podcastu. Z teba? No, v pohode. Zvonil ti telefón a už... Nie, toto v pohode, akože už som si zvykla. Z začiatku to tak nebolo, z začiatku som mala stres aj keď som bola, hej, že ty si príjemný človek, ale mala by som ja neviem, pohode, nezvykaj si. Pred pár mesiacmi by som aj z teba mala stres, že proste sa tu mám s tebou rozprávať o svojom súkromí, že nie je mi to príjemné, ale už nejako som sa nastavila hlavou, že som si ten život vybrala, tento krok do života, hej, že som chcela byť verejne známa, tak proste musím tomu čeliť. Chceš tomu pokračovať aj naďalej? Že proste budú vlastne napríklad tie sociálne siete a tak ďalej? Alebo si rozmýšľala nad tým, že by si sa tak stiahla, dostratená? Mala som, keď mi začali tieto nepríjemnosti, takú chuť si zase deaktivovať Instagram, ale potom som si tak povedala, že
že na čo som to celé robila. Že fakt, že na čo som sa dala do povedomia, keď teraz sa stiahnem. Že proste pre mňa, keď človek má nejaký nekomfort, tak je najlepšie tomu čeliť. Tak sa ho zbavíš, nie pre ním utekať. To som pochopila. Preto som na tým vyhrala. Veľa ľudí má problémy a čakajú, že sa vyriešia same od seba a nie sú ochotní spraviť nejaký ten prvý krok. Áno. A to je hlavne to, že ho musíš spraviť, ináč to nepôjde. Aktuálne ťa teda stále dosť ľudí spoznáva, alebo už sa to tak zmiernilo oproti tej rúži? No tak určite to už upadlo, však už nie je okolo toho boom, ako však už aj Farma, Love Island, Big Brother, hej, že už tí ľudia iné reality show uprednostňujú, takže už to trošku upadlo, ale stále nejaká milá poznámka a taká milá slečna sa príde odfotiť, hej, napíše mi, ešte dokonca mi aj pár správ príde takto, hej, že bola si moja favoritka v rúži a že je to milé, že tí ľudia stále ma poznajú skrz tú rúžu, no ale... Máš aj nejakú takú povedzme, že nepríjemnú situáciu skrze to, že ťa ľudia takto poznajú? Tak nepríjemnú. Ja osobne som sa nestretla s nepríjemnou situáciou, že by na ulici niekto po mne pokrikoval, alebo hej... Alebo nejaký stalker, alebo... Neviem o ničom. Skôr tí ľudia, hej... Možno ešte o tom stalkerovi nevieš. Aha. asi mu to ide až moc dobre. Ale skôr takto, hej, pod takými verejnými príspevkami ľudia samozrejme musia si kopnúť, čak to je slovenský národ, čak oni by nezaspali bez toho, aby niekoho neurazili, takže... Jasné. Čas výnimkám, samozrejme. To zase teda nelutuješ toho, že vidíš tam ten benefit aj v tom, že... Nelutujem, hej, je to fajn a najviac ma teší, keď tí ľudia si fakt ich zaujímam s tými produktami danými, pretože ja napríklad mala som niekoľkonásobne viac ponúk na spoluprácu, ako som reálne dala vonka, ale ja fakt, keď promujem, tak promujem iba produkty, ktoré sú jednak pre mňa zaujímavé. Neodpromovala by som produkt, čo nemám odskúšaný, čo nemám nejakú, nie že víziu, proste neverím v ten produkt. Takže myslím si, že aj to, čo dávam, tak má hlavu a petu, tak mala by som trošku viacej súkromia dávať, sa to dostávam trošku tak od ľudí, že málo dávam a to ich práve zaujíma, ale tým, že ja som mala deaktivovaný ten Instagram, tak ja som si odvykla úplne. Hej, tam to je presne to, že aby si neskočila príliš do veľkej komerčnosti, lebo tí ľudia môžu potom začať odchádzať, že proste tá dáva akože spolupráce. Ono sa to deje, vieš, a ono sa to možno ani nie kvôli tomu, že by ich nezaujímal to, čo tam teraz dávam, ale že už skončila tá rúža a veľa ľudí, mne napríklad strašne veľa ľudí pribudlo, keď sme sa s Tomášom dali dokopy. Akože na jednej strane, že je to normálne, hej, preto sú aj tie dohady, že či to nebol nejaký ťah, ale nebol. Ale tí ľudia už odchádzajú, hej, však aj všetkým nám zrúži. Určite, však veď aj ja vidím, že proste denne prídu ľudia, odídu. No, to je normálne. A tým, že je tak veľa toho obsahu a tvorcov, tak tí ľudia majú na výber stále. Tak, veru. Nie, že tak akože veľa ľudí tak akože vzhľadom aj na tvoj vzhľad, na to, že tak pôsobíš upravenie a všetko a bola si na tých operáciách, že proste si taká, že si mala veľa chlapov, hej? A ono sa tak teraz mladí tak slušne hovoria, že aký máš body count. Ja, toto je pre mňa dosť taká téma. Nemusíš, keď nechceš. Ja toto veľmi rado sa k tomuto vyjadrím. Hlavne na adresu vás chlapcov, pretože samotné toto, že riešite, koľko sme my mali chlapov a či keď sme ich mali náhodou viacej, ako sa vám páči, tak už hneď sme... Pípaš, hej? Dobre, píp. Hej, už nemáme hodnotu, nemáme cenu, ale keď to robíte vy, chlapci, ja si myslím, že by to malo byť akože rovnako. Rovno, presne. Ja v tom nevidím rozdiel, keď vy máte nejaký počet, my nemôžeme byť odsudzované, keby sme mali rovnaký počet. Akože nevrajím, že teraz sa to má zbierať, ale ja si myslím, že to, koľko si ty mal životných partnerov, ak to samozrejme neohrozuje nejaké zdravotné veci, tak vôbec to nevypovedá o charaktere človeka, pretože nikdy nevieš, aké obdobie mal ten človek. Hej, niekto to má rád. Zase neurčuje to charakter človeka, koľko si ty mal partnerov. A napríklad o mne sa to hovorí, o mne sa to vždy bude hovoriť, ja som sa s tým naučila žiť, ale popri tom ja som mala 4-ročný vzťah, 2-ročný vzťah, bola som zasnúbená. Takže ja si myslím, že keď milujem a som vo vzťahu, tak milujem danú osobu a nepotrebujem si zvyšovať čísla. Takže toto je už iba o ľuďoch, ako to pochopia. Ale ľudia tak či tak si vždycky pôjdu svoje. Narátala 4 asi. Narátal by si 4? Či? Mne? No, či? No tebe som teraz rátal. Chlapov? No, či nechceš hovoriť číslo radšej? Nie, to sa nehovorí. Dobre, a to je ďalšia vec, že tiež si nemyslím, že by sa to niekoho malo pýtať, pretože poviem to tak, ako mi ústa narastli. Teba hovno do toho, ako som ja žila predtým, ako som ťa spoznala. Keby si môj terajší partner, vieš.
Ale to je presne to, že veľa ľudí sa nevie odosobiť od minulosti, v ktorej oni neboli. Áno. A vyčítajú to tomu partnerovi, že toto si robil v minulosti, keď sme spolu neboli. A že... Toto je blbosť, že reku, čo ťa do toho... Buď ma príjmi taká, aký som a čo som prežil, alebo aj tá minulosť, aj keď je možno nejakým spôsobom zlá, tak aj tá minulosť ma vyformovala možno do fakt osobnosti, akou som dneska, vieš. A teraz ma odsudzovať za nejaké možno chyby v minulosti je úplná blbosť. Tak. A preto napríklad veľa vzťahov padá, lebo tí ľudia to nevedia prijať a vracajú sa v minulosti. No. Presne. Dobre, to sú za mňa všetky otázky, ktoré na teba takto mám. Takto lightovo. Si bol zlatý ku mne dneska. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne, že si sem prišla. Ja celý nezostrihaný diel nájdete na Hero. A ešte raz, Marcelka, ďakujem ti veľmi pekne, že si našla čas, že si vôbec prišla. Máme takúto megastar teraz po prvýkrát z televíznych obrazoviek. A možno na záver, čo by si ešte ty chcela niečo povedať, odkázať ľuďom. Sledujte Frosterika. Pohode, typek. A ďakujem za pozvanie, samozrejme. Dobre, určite nezabudajte dať like, komentár na tento podcast, dať odber, aby vám neušli ďalšie časti. A ja sa na vás teším niekedy na budúce, možno aj s Marcelkou. Uvidíme. Ahojte. Čaute.